Znova 4. september 2021, sedlo, tri kríža, naozaj je to zaujímavé miesto. A tak si povieme, prečo je to zaujímavé miesto, povieme si príbeh o tomto kríži, ktorý tu vidíte. Takže 1182 m a tento kríž, povieme si jeho históriu. Čiže prvá zmienka o troch krížoch je v roku 1535, keď aj leto chodili poštové vozy a chodila cez hostie. Čiže tá prvá zmienka o hostinci a o troch krížoch z roku 1535. Tento troj kríž je preto krížom, no skúste odhľadnúť prečo tri kríže, lebo sa tu spájajú tri chotáre, odpovedám. Chotár Zvolenský, Kremnický a Bystrický. Komu ktorý ten kríž alebo to rameno neviem, nie som si istý. Čiže ešte raz, tri kríže, tri chotáre, inak ako zaujímavé to tu není, ako, he, inak len s tými tromi, je to taká krížovatka všetkých ciest. No a prvýkrát bola kríž postavený v roku 1834. Ďalšia oprava aj s tou striežkou, čo tam vidíte, ale tá samozrejme bola iná striežka. Bola v roku 1893 alebo 1894. No a vydržalo to dosť dlho. No a vieme, že to stálo 25 forintov a väčšinou sa skladali kremničania, Čiže to sme už v roku 1894 do roku 1980 to fungovalo ďalej, opravili to. No a taký zase významný mylník bol v tom, že v roku 1994 nejaký vandal zrušil maďarské názvy. Takže to bol rok 1994, no a stalo sa ešte horšie ako to, že z za sa tieto maďarské názvy, je to, že vlastne v roku 2002 nejaký blázon zoťal tento strom a tento kríž a dal ho do ohniska. Takže v roku 2002 zvyšok roka nebol žiaden kríž. No a opravili až v roku 2003. No a bola tu, bolo to aj posvetenie. Spieval hymnické piesne Štefan Babiak. No a tedy to vyzerá to tak, ako to vyzerá. Takže toto je história krížu, troch krížov kemických vrchov a od roku 1535, ale prvý kríž ešte raz opakujem, 1834 a takto to vyzerá dnes. No, tak aj tu príjemná skupina turistov, spoluturistov, ktorí budú so mnou aj spievať dneska, niektorí. No a tých pamiatník je tu viac, a toto je zrejme aj napísané. Takže asi som to povedal správne, tak je tu cedulka, ale nečítal som to zatiaľ to, nečítal som to, čítal som to z archívu alebo článku Permona, autorom toho článku bol pán Vicen, takže vďaka pánovi Vicenovi, Permonovi viem o troch krížoch toto, čo tu, čo tu je a tá cedulka tam je naozaj len doplňa to, čo, alebo vyberá len to, čo som povedal takže ešte raz že a toto zaujímavé miesto a ešte sa pozrieme na ten výhľad ďalej. Ja viem pamätám sa tu že som tu videl aj kráľovú holu ale a tu je ten turistický rozcestník smer hostinec smer máme smer, smer veľa ktorí tu neboli a pozrieme sa ešte jeden veľký výhľad smerom na Bystricu. a Štefan si pozrie, že učí, že tu aj kráľovú holu píšu, že by tu mohla byť. Takže taký záverečný kapurkový výhľad z tejto dosky a Bystrica a celých hrebe nízkych tatier. Úplne, pre všetko, ale z tej hornej skaly to bolo krajšie. Takže toto je na pamiatku o zbodu tej kríže. Trošku som si povedal tú históriu a verím, že vás to poučilo. Takže poučili ste sa.